Dobrý večer. Do dnešnej relácie Bez dresu sme pozvali bývalého hokejového reprezentanta, ktorý štartoval na 4 majstrovstvách sveta a získal 1 zlatú, 2 strieborné a 1 bronzovú medailu. Bol aj kapitánom Slovana Bratislava, ktorý získal historický titul. V štúdiu vítam Milana Kuželu. Dobrý večer. Ďakujem za privítanie. Aj my ďakujeme za to, že si prišiel, Milan, ale keďže sa skončili už vlastne pre Slovensko majstrovstvá sveta v Rusku, čo povieš na, aspoň v krátkosti musíme to trošku zbilancovať, čo povieš na výkony, výsledky Slovákov na majstrovstvách sveta? Relatívne ja si myslím, že môžeme byť na takých 60% spokojní, lebo predsa aj prechádzame teraz zmenou toho národného mužstva a čakali sme od niektorých viacej, samozrejme, ale žiaľ, niektoré veci im nevyšli, tým chlapcom. Možno, že z prílišnej nervozity, veľakrát sme mali šance a gole sme nedali. Na druhej strane, keď super využije jednu šancu, tak to trošku tú náladu v tom mužstve to podlomí. Ale myslím si, že nechajme trenera Cigera a celý, dá sa povedať, štáb, nech trénujú 2-3 roky a potom môžeme hodnotiť, či to bolo pozitívne alebo negatívne. Aj druhé mužstva vyšli, žiaľ, máme my trošku problém, ja si myslím, s tým korčulovaním a ale aj s disciplínou. Lebo ja si myslím, že tréner Ciger určitú taktiku im dal, ale keď jeden hráč nedodrží tú taktiku, tak potom tie výsledky nemôžeme lepšie čakať. Hokej je kolektívny šport. Áno. Milan, narodil si sa pred 70 rokmi, 70-ku si nedávno v plnom zdraví oslávil, teda si rodák z Bratislavy. Čo nám povieš k detstvu a kde si vyrastal a zrejme aj máš súrodencov, rodičov? Ako si to vtedy v Bratislave prežíval? No, narodil som sa prakticky a bývali sme domových 6 rokov na Kolárovom námestí, číslo 1. Prvú triedu som chodil na námestie 1. maja, ale sme sa presťahovali už na zimný štadión, lebo zimný štadión patril vtedy pod vodárne a môj otec robil vo vodárniach a on nás pracoval aj predtým v tých vodárniach a dostal na zimnom štadióne byt. Čiže v tých 6 rokoch sme sa presťahovali na zimný štadión a tam som prakticky prežil svoju mladosť. A hneď si začal s hokejom, lebo na tehelnom poli tam sa robilo všetko možné. Tenis, plávanie, futbal. Ako to bolo s tebou? No presne tak. Tak plávať ma naučil otec s bratom, že ma chytili, hodili ma do veľkého bazénu a smiali sa mi na kraji pláv. No tak jak som, jak psík, jak sa to učilo kedysi. Jak... A tie športy, čo sme tam vyrastali, dá sa povedať, či Ziegfeld alebo Ružinov, tak každý futbal to bolo ako prvé, sa samozrejme potom hralo. A ten hokej prakticky okolo 10 rokov som, však býval som na zimnom štadióne, tak samozrejme, keď sa spravil ľad, lebo otec bol ladár, tak prvý som išiel korčulovať ešte skoro ráno, ale boli sme prakticky skoro taká aj trieda ako športová. Že 4 sme hrali, alebo 5 dokonca sme hrali futbal, ako mladí, mali, čo ja viem, 10-11 roční. A popri tom sme hrali aj hokej. Len v jednom zápase proti tedajším tzv. Mestských domov, vtedy tam hral Ludo, Zlocha, Mutkovič a táto partia, sme dostali, my sme hrávali samozrejme na škváre, sme dostali asi 6-1 sme prehrali a som odkopol loptu, no a jak som odkopol proti hráču, kopol proti mne, do rozkroku som dostal, no a tak som si povedal, fú, toto je tvrdá hra, hoci tá lobda tedy s tým Fizovákom ešte bola, hovorím, toto je tvrdá hra, budem ja len ten hokej. No takže
Tenis som veľmi nehrával, lebo na raketu sme nemali. Jedine pánovi Polonimu som chodil zbierať. Ten hrával tenis, ten robí prakticky všetko. Tak tomu som chodil zbierať loptičky. No a zarobil som si korunu. Bolo do časiku. Za korunu 20. No a tak potom som prakticky sadal len na ten hokej. Takže vlastne Miško Polony s tebou začínal. Áno, aj s tými ďalšími mladými hokejistami a tam si ty na Slovane si strávil s menšími prestávkami 25 sezón, takže to si v tomto veľký rekordér. No mal som, ešte aj to bola výhoda, že ešte pán Polony vedľa seba sme bývali na tom štadióne. No bývali tam aj viacej, my sme mali dvojizbový, pán Polony mal trojizbový byt a na druhej strane chodby boli garzonky. Tam pán Berek, Joško Čapla tam bývali, Edko Gabriš, že a pár ich bývalo zase na hoteli, kde pracovala moja mama. Na zimnom štadióne bol hotel, tam, kde bol hlavný vchod. A tam tiež bývali niektorí, Jano Starší, tam Kordiak býval a Inžiška Kramperová, vynikajúca krasokorčuliarka. No takže... Čo mi iné zbývalo, keď som to mal najbližšie. Plávať som tiež plával, len som mal kravla, ani dodnes nemôžem plávať, lebo už ako mladého ma do priehľavku som dostával krče. Tam som mal tiež veľa priateľov, dá sa povedať, čo hrávali vodné polo, ale zostal som potom. Aj na hudobnú výchovu som chodil na harmoniku 4 roky, tam som bol zamilovaný ako chlapec do pani učiteľky, ale potom som dostal takú pre mňa nie príjemnú, tak s tým som skončil a potom som hral len ten hokej. Ideme teda k tomu hokeju, tam si strávil tých 25 sezón a za ligu, za ten Slovan 532 zápasov, 62 gólov, iba Dzurilla má trošku viac tých zápasov a u Ivári. Ty si s Rudom Tajcnárom, vlastne ste boli taká dvojička aj v reprezentácii, ale treba spomenúť hlavne, jednak ste boli aj dorastenecký, potom strieborný v Československu, aj sa vám darilo v tých nižších kategóriách, ale musíme sa hlavne pobaviť o tom, že ty si bol kapitánom mužstva, ktoré vlastne všetci tí Golonka, starší, Fako a neviem, tí starí harcovníci, oni ten titul sa im nepodarilo získať, aj keď vždy hrali o tú špicu, ale vy ste ho v 79. získali. Aj zásluhou bratov Šťastných, tam bolo veľa mladých hokejistov, ale ty si bol kapitán toho tímu, horský tréner, zaspomínaj si na toto obdobie. No, myslím, v 61. alebo 62. už Slovan mal vtedy asi 11-bodový náskok, už v kabíne mali veci, čo podostávali z celého Slovenska a nakoniec prakticky doma prehrali, to je pamätné, prehrali zo Spartou 2-1. Čiže vtedy mal Slovan k tomu najbližšie, potom my sme mali asi v 65. alebo 6. vďaka Vladovi Dzurillovi, lebo taký brankár dlho nebude, ako bol Vlado, že sa hralo 32 zápasov, 30 vychytal a 2 pokazil, dajme tomu. Že gól dostal. Nejaký dostal. Dostal, každý brankár dostane, alebo aj my sme mu to stečovali. A to sme v Brne hrali, vtedy sme vyhrávali asi 2,5 minúty pred koncom. A Vlado, tam, aj mne sa tam zle hralo, tam bolo zlé svetlo, také dosť do modra. A Vlado, no tak jasne, že je ešte slobodný chlapec, mával dozadu, tam dievča, tam kamarátka. A chcel tak efektne chytiť puk, ktorý černý vystrelil skoro zo striedačky, ho hodil na našu bránu. Taký, dá sa povedať, že taký padáčik. No a Vlado si ešte poklakol. Nemal takú lapačku, jak dnes. Keby mal takú lapačku a také betóny, tak nedostane asi gól celej sezóne. Hoci tie veľké betóny podľa mňa im škodia tým brankárom, lebo nemôžu to tzv. Ačko spraviť, tak všetci klačia a mi to pripadá, že keby im dali tie drevené trojuholníky, čo sme mali kedysi v škole, tak by bolo pre nich asi najlepšie, lebo hokejku každý má skoro hore. No čiže všetci sme boli blízko titulu a tam sme prakticky strátili bod, o ktorý nás predbehla Jihlava. No ten 79. rok,
Boli, aj tam boli veľké problémy, ale sa nám darilo. Išlo, čo sa povedalo, dá sa povedať, že sa aj tvrdo trénovalo, ale potom dá sa povedať, že horské, keď bolo voľno, tak bolo voľno, že sme aj povyvádzali, alebo boli, čo viem, reprezentačná prestávka, čo sme zostali doma, tak sme hrali o peniaze, o 5 korun, alebo o 10 korun sme mali taký pohár veľký, a ktorá Peťka prehrala, tak tam musela vždy zaplatiť. Potom, keď bolo voľno, tak sme si kúpili šampanské, dali sme si, ale keď bola pauza. No a dá sa povedať, že v každom kolektívnom športe by malo byť, že ideme všetci spolu. Či sme, samozrejme, nedá sa, že všetci spolu veľkí kamaráti byť, ale tam, keď ide o to, tak sa to musí zomknúť. Dali sme sa potom dokopy, až sme to dotiahli do toho úspešného. Lebo som povedal, prvýkrát a možno poslednýkrát na Slovensku bude titul, a hlavne v Bratislave bude titul. Potom už boli Košice, Trenčín, no ale tak sme, môžem povedať, bol som prvý Slovák, ktorý na Slovensku držal majstrovský pohár. Milan Kužela, to je legenda, už to slovo Milan Kužela vo mne budí taký pocit, že to je hráč, pán človek. A znovu opakujem, ja si pamätám, keď som prišiel do mužstva, kde on bol, ja som im všetkým tým hráčom vykal a mal som možnosť s ním hrať. A spomínam si, že to od začiatku to bol priamy chalaň, ktorý vždy to, čo mal na jazyku, to povedal. Nám, mladým chlapcom, vždy len pomáhal. A pamätám si, že v tréningovom procese, keď sme mali tréning a jedna na jedna, cez neho prejsť sa proste nedalo. To bol hráč, ktorý proste vedel hrať telom, vedel hrať s hokejkou, ten puk vedel vyraziť, vedel vystreliť, vedel výborne prihrať. To bol pán hokejista. A ja si myslím, že to je jedna z najväčších legend, dá sa povedať, bratislavského Slovana. Ešte sa vrátim k tomu, keď si sa dostal do toho Ačka medzi tých mužov, seniorov. Tam už bol Golonka, starší, Fako, Černický, Jendek, všetko skúsení, všetko reprezentanti, vynikajúci hokejisti. Ako vás mladých prijali? No, ako mladých. Tak jasné, že sa muselo poslúchať. Aj keď sa nám to niekedy neľúbilo, čo povedali, to bolo pre nás, muselo byť sveté. A ja si myslím, že tak to má byť. Aj disciplína bola v kabíne. No, disciplína bola, no tak jasné, že sme tým starším vykali, čo bolo dosť také, že, no ale predsa boli o 10-12 rokov starší, a Jano starší ešte keď bol. Poviem, tak nemohol som, že hej ty, prihrajme, alebo hej tu som, hej len. Už sme spomínali tú tvoju obrovskú kariéru za Slovan, tých 25 sezón, 16 ste hrali vlastne ligu, tú najvyššiu súťaž. V reprezentácii si takisto strávil veľa času, 86 zápasov, 5 gólov, už som spomínal, 4-krát majstrovstva sveta, zlato, 2 striebra, bronz, pri tomto boli vždy zároveň aj majstrovstva Európy ešte kedysi. Takže ako nám, no asi ten 72. rok, treba tak vypichnúť, pretože to bolo v Prahe a tam ste získali zlaté medaily. Celkom sa nám darilo na tých majstrovstvách sveta. Spolu s kým si hrával dvojičku v obrane? S Rudom Tajcnárom. Veľakrát aj v tých prípravných zápasoch, alebo aj vôbec na tých majstrovstvách, pán Pitner, ale aj Kostka mi vyčítali, že malo strieľam. A to aj v líge. No, ja som mal väčšiu radosť, keď sme to mužstvo alebo tú celú peťku vybláznili a pomaly do prázdnej brány sme dali gól. Lebo sme mali pred tými majstrovstvami sveta, dneska majú strelu 160 km rýchlosťou, tak každý hýka. My sme mali s drevenými hokejkami 120 až 140 km rýchlosť. Rudo Tajcnár a Horešovský tú 120 pomaly ťahom. Dneska nech vystrelí niekto tak ťahom. Pán Pitner vyhlásil tiež pred majstrovstvami, že keď budeme majstri, skočí, tam bol bazén v Prúhoniciach, žiadna teplá voda, alebo čo. Jak sme skončili ten predposledný zápas, tak sme všetci vybehli von, zažalil sa tam svetlo a skočil do tej vody.
Milan Kužela patril do tej prekliatej generácie slovanistov, ktorých nazývali korunnými princami, pretože stále nie a nie ten titul. Hoci napríklad v roku 1972 bol v našom československom tíme, ktorý získal majstrovský titul na svetovom šampionáte, ale ten titul domáci nie a nie prísť, ale dočkal sa. V roku 79 už ako starší chlap ho nakoniec so Slovanom získal ako historicky prvý titul slovenského mužstva v federálnej lige. Milan bol pôvodne útočník a možno aj preto mu to tak padalo ako obrancovi, pretože mal tie zručnosti pri streľbe a v podstate vedel využiť to, čo sa naučil ako mladý. Keď si skončil svoju kariéru už ako aktívnu, tak si začal trošku aj s trénovaním a bol si väčšinou v Nových Zámkoch, Piešťany. Ty si bol ako hrajúci tréner aj v Nemecku, keď si trénoval. A niekde som si našiel, že ako hráč, to bolo práve v tom Nemecku, 46 rokov si mal, keď si ešte hrával. Takže to bolo posledný rok, dá sa povedať, môj ako hráčky. Bola to tretia liga, síce. Ale no, ráno som na 6 do práce pekne cupital, nech si niekto nemyslí, že ja som horibelné ceny tam zarábal. Kľudne, ja to poviem, som mal 1000 mariek, ale nemal som len jedno družstvo. Ja som trénoval od tzv. Novicov, čiže detičky učiť korčulovať, potom do 10-12, keď sme mali 10, do 10, do 12, do 14, do 16 až do 18. Že ja som si pekne odpracoval do tej 3. pol 4. a od pol piatej som začal trénovať. No, bol som aj v tých Nových Zámkoch. Tam som 2 roky bol ako tréner, ale len rok som tam hral. A ty si trénoval aj vo Švajčiarsku, aj v Taliansku, takže si prešiel viacelé krajiny. Áno, mal som takú medziprestávku, dá sa povedať, že aj v Slovane som rok trénoval dorastencov, vtedy sme boli strieborní. A potom mi Milan Mrukvia našiel vo Švajčiarsku miesto, v Salzgrunde, krásne mestečko, dá sa povedať, že lyžiarske stredisko. Čo som trénoval vonku, vždy na otvorenom štadióne. Mne sa to ľúbilo, lebo však kedy sme tiež mali ten otvorený štadión. Tam som bol 2 roky. A to väčšinou v tých mestách, aj keď sú dobré výsledky, lebo dá sa povedať, že aj v Taliansku, keď som bol prvýkrát tiež 2 roky a v Nemecku takisto, oni po 2 rokoch, či sú dobré výsledky, alebo nie, to je taká norma u nich, že potom už hľadajú ďalšieho. No, tak že pobehať som pobehal, vrátil som sa aj do Bratislavy, aj v Ružinove som trénoval, Besku, s Petrom Mišovičom, prakticky ja som robil druhého trénera, potom jeden čas som robil, predtým, keď som do toho zahraničia chodil s Vladom Šťastným, keď sme postupili do prvej slovenskej vtedy ligy. Neviem, prečo sa dneska hovorí tej, čo sa hovoril kedysi, že národná liga, dneska je to extra liga, neviem, to nejaké niečo extra. A vtedy sme prakticky dostali skoro za úlohu, že musíme za ten jeden rok postúpiť do tej prvej ligy, vtedajšej dnešnej extra ligy. No, podmienky boli výborné, dá sa povedať, že všetci chlapci sme pozbierali tak, čo behali z Bratislavy, čo boli mimo, dá sa povedať, čo, tak sme ich posťahovali, aj z Trenčína sme mali chlapcov. Len potom naraz ubudali peniaze. No tak sa to začalo tak všelijak, lebo boli tam veľa ľudí mimo toho, ktorí sa tam nanominovali a tak potrebovali oni asi tie viacej tých peňazí. Takže do tej extra ligy, alebo do tej prvej ligy sme nepostúpili. A aj tedy mi pán Čapla zase prakticky zohnal Nemecku.
ty si vlastne dosť tú mládež trénoval, či už u nás, v Nemecku, v ďalších krajinách. A keď to porovnáš s tým, keď vy ste začínali ako mladí hokejisti v tom žiackom, dorasteneckom veku, co by si na túto tému nám porozprával? Ja keď som začal hrať alebo trénovať, my sme boli skupina od A až do H. Neviem, koľko to je v tej ABCD, tuším 6 či 8. Nás bolo okolo 20, nás bolo v jednom. Čiže z tých 150 detí sme boli, okolo 150 detí sme boli tu v Bratislave. Pán Králik, ktorý hrával kedysi, bol tam tréner Edko Gavriš, ktorý hrával ešte za Slovan, ten chodil pomáhať, Jan Jende chodil pomáhať a medzi sebou sme, dá sa povedať, že hrávali, boli sme jeden klub a medzi sebou sme ale potom hrávali a z toho sa pomaličky vyberalo. Potom boli športové hry mládeže, keď boli, dá sa povedať, že aj školy, že Vajnoráci a tu v Bratislave tiež sa porobilo, že s tou mládežou sa robilo a ja hovorím, že aj dneska by robili len, nech nerozhodujú tí rodičia. Dneska väčšinou rozhodujú rodičia a hlavne taký, čo má tie veľké reťaze zlaté na krku, ten rozhodne, že môj syn bude musí hrať stredného útočníka. No a ten tréner, keď sa chce udržať, tak musí ho tam dať. A pritom nemá, a to vidíme, dá sa povedať, že aj v národnom mužstve by som nechal, alebo pre žiakov, pána Palfiho, profesora u mňa hokeja potom, aby videli, čo to je backendom, forendom, prihrať. Backendom veľa ľudí, alebo hráčov, aj na normálnom mužstve nevie prihrať. Sa vytočí miestom, aby backendom dal, tak sa vytočí takto, ako môže dať tam prihrávku. To sme videli, keď sme boli majstri sveta, keď Palfi stiahol doprava puk a backendom hodil Bondrovi. Aj tí obidvaja obrancovia odišli sem. Čiže, ale je to aj tým, ja hovorím, že pomaly vyvrhnutí z Fakulty telesnej výchovy a športu sú všetci odborníci. A tí idú potom, dávajú ich trénovať a tie ani poriadne tú hokejku nevedia držať. Ale už sú dnes sú odborníci a to vidíme aj tých v médiách, v televízii, že nech mi niekto vysvetlí, čo to je výborná, ťažko spracovateľná príhrávka a potom, že offside. A bol to icing. Čiže ani jedno, ani druhé nevie. A teraz naposledy, čo som pozeral zápas Košice v štvrtfinále, pravák vystrelil brankárovi k pravej nohe, Košický dal gól a nechá si hovoriť, že hokejový expert strieľaný blafak to bol. To k tomu doteraz neviem. Budem musieť asi ísť na tú fakultu ešte raz, spraviť si ten trenerský kurz, že čo je to strieľaný blafak. Blafak je to, že ťa oblafnem. Tak veru. No. Dobre, Milan, s tebou by sa dalo spomínať ešte veľa. V 73. si bol vyhodnotený ako najlepší pravý obranca našej lígy, ešte federálnej, no a 2004 ťa dali do Siene slávy slovenského hokeja. Takže určite je to také ocenenie tej tvojej dlhoročnej práce, či už ako aktívneho hráča, ako trénera. Aké máš dnes také záujmy? Viem, že záhrada to bolo vždy také tvoje, na čo si si potrpel. No tak my sme mali záhradu, ak som už spomínal, sme ju mali. No vtedy otec ma veľmi nenechal tam pracovať, lebo všetko som robil prakticky zle. Tak je to, dá sa povedať, že taký relax v tej záhrade. Mám dvoch kanárov, teraz prakticky majú mladé, čiže už bude ich 5. Dve rozely, dve korely, na starosti dvoch psov. A to ocenenie, už ako si spomínal, no je to krásne, ale má dosť boli v srdci, že v 74. ešte to musím povedať, teda v 74. keď sme išli na sústredenie do západného Nemecka, vtedy utekol Nedomanský a Farda. Mňa s Bublom poslali z hraníc naspäť, lebo že bolo také podozrenie, že zostanete že vonku. Vonku. Ja keby bol by vás chcel, tak neuteče Nedomanský, lebo mal som také, lebo keď sme boli v 73. telefonát išiel cez mňa a potom aj Venco povedal, no kdyby ich byli a slobodní, milení, jak ty,
volal sa Lubokatona, my sme volali Koktavi, volal z Kanady, volal do Moskvy, čo bolo taká drzosť a blbosť. A potom, keď Venco, že v Slovane už nebude hrať, tak som vedel, že Venco hrať nebude ani v Brne. Ďalší, ktorý odišiel, bol Rudo. Tajcnár. Potom ma posledný, nikde som nemohol po skončení tzv. Kariéry ísť len do Zvolena, hoci som chcel ísť do Skalice. Hoci bolo v tom Zvolene dobre, ja som si povedal, že Zvolen postupil, len nemohli sme také mužstvo, ktoré by ťahalo za jeden povraz. Tam odišiel Mrukvia, tiež som to cítil, že ide. Mal som ich udať? Nie. Zachoval si sa športovo. Pardon, chceli mne, moja ešek nech je zemľahka, moja mama stále hovorila, pozri sa, čo spravili s pánom Čaplom, čo spravili s Vladom Dzurillom. Vlado Dzurilla mohol robiť veľkú kariéru ešte v Kanade. Len dali také podmienky, že Kanadiania si povedali, no tak radšej dáme, štyroch budeme tu mať brankárov, trénovať, aby za tie peniaze. Lebo dali takú sumu, že žiaľ Vlado na poslednú chvíľu mohol ísť potom do Augsburgu. Mohli by sme ešte dlho spomínať na tvoju kariéru, Milan, ale musíme končiť, náš čas vypršal. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel do našej relácie a trošku sme si zaspomínali na aj staré časy, ale aj na tie súčasné, pretože hokej, to je tvoj život. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja pekne. A my sa stretneme až 3. júna, teda v piatok, s ďalším dielom relácie Bez dresu. A ešte príjemný večer.